odkiaľ čerpáš informácie o spoločenskom, športovom či nejakom kultúrnom dianí vo vašej obci? Mojej obci? Asi vzniká diaľ. A odkiaľ si? Zo Žarnovice. A v rozhlase nič nepočuť? Tak nepočúvam to, ani ma to nejak nezaujíma, že čo sa tam deje alebo niečo. Takže. Nejaké žiadne športové podujatia, napríklad plochu, dráhu alebo nejaké koncerty? Tak viem, že to je, ale nejak ma to nezaujíma, takže nepotrebujem to vyhľadávať. A odkiaľ sa to dozvieš, keď vieš, že to je z Facebooku? Asi áno. Si v stránke Žarnovica, alebo teda v skupine Žarnovica? Asi som to opustil. Tam mi vidí. A pozeraš panorámu? Sem tam, keď sú tam nejakí kamaráti alebo niečo. Tak teraz budeš pozerať, že? Asi áno. Odkiaľ čerpáte informácie o kultúrnom, spoločenskom či športovom dianí vo vašej obci? V našej obci tam to vyhlasujú rozhlasom. A to sú akcie, čo ja viem, vatri a v lete sú tieto kaďaké akcie. A odkiaľ ste? Vyhne. A máte tam treba za nejakú spravodajskú, ja neviem, rubriku, či už v novinách? Časopis Halo Vyhne. A na Facebooku? Aj na Facebooku je to. A keď sa chystáte niekde do okolia, alebo by ste chceli sa pozrieť, že či sú nejaké akcie v okolí, kam sa chodíte? Štiavnica, Kremnica, Štiavnické bane. Tam je škola taká, kde tiež chovajú vtáčiky, plazy a tie dravce a takéto veci. A kde chodíte na tie informácie, že to bude? To je všetko na internete. Takže napadne vás, že sa len tak pozriete, mrknete na aj Facebook? Kamusky ja tam mám, takže niečo aj od nich. Čiže aj takto po sieti ľudí? No, aj po sieti. Odkiaľ čerpáte informácie o kultúrnom, spoločenskom či športovom dianí vo vašej obci? Ja zo všetkým spôsobom len z toho, čo počujem z rozhlasu alebo prečítam si v novinách, ale väčšinou len z televízie. Z televízie, lebo žiadne kultúrne, veľké dianie v našej obci neexistuje. A trafili ste na pravého, lebo moja žena je jedna z tých, čo sa tomuto dianiu dlhé roky venovala. Už je na penzii a ja takisto. To je skvelé, takže to máte úplne z prvej ruky, aj keď teda sa už asi tomu až tak nevenujete, že? Poďme už veľa rokov, nie, neexistujem, ale to sledujem. Sledujem, pozerám sa na to, čo sa deje alebo nedie, ale nezúčastňujem sa. To znamená, že ten môj pohľad nemusí byť celkom relatívny. A pozeráte aj televízu Panorama a odtiaľ čerpáte? Nie, nepozerám. Veľmi málo. Veľmi málo. To len keď manželka zapne náhodou, že by to pozrie. Lebo väčšinou, no takto. Nie veľmi, veľmi dobre to máte koľko razy skomponované. To znamená, myslím, mohlo byť profesionálnejšie. A inak, rozumiem, možno to všetko tak veľmi dobre ešte neviete urobiť, ako by to malo byť. No, preto viete, ako ono zaujíma to vtedy človeka, keď ho to strhne a podnieti. Keď si tam niečo nájde, čo ho zaujíma. Pre seba. Alebo aj pre druhých. No. Výborne, ako my ďakujeme určite za konštruktívnu kritiku. A ešte sa vás opýtam, čerpáte treba z informácie aj z Facebooku? Nie, vôbec nie. Ja vôbec nie. Ja mám aj mobil vo vrecku, ale mám ho len preto, aby som si vedel pozrieť, koľko je hodín a zavolať. Lebo tie technické vymoženosti ušli vedľa mňa. A teraz už len tak prežívam. Však keď to nepotrebujete, tak načo však? No veď potrebujem, ale to sa nedá. No, potreboval by som, čo ja viem, platiť z bankomatu a platiť z kartou a takéto veci. To ešte stále nemám, ale myslím, že to budem musieť niekedy dokonca mať. Aj. A odkiaľ čerpáte informácie o kultúrnom, spoločenskom či športovom dianí vo vašom meste, vo vašej obci? Z internetu. Na Facebooku napríklad? Nie, nie, na Facebooku nie som. Nie, normálne z internetových stránok každej obce. A odkiaľ ste? Nie, odtiaľ to. Zďaleka? No, nie veľmi. Dobre, čiže z internetu. A trebárs funguje u vás aj rozhlas? Funguje.
miestny rozhlas funguje, no. A tam sa tiež vyhlasujú takéto udalosti? Áno, áno, jasné. A v nejaké tie facebookové stránky teda navštevujete? Nie, ja nie som na Facebooku. A z novín miestnych napríklad máte miestne noviny? No tie miestne, čo chodia do schránky, tak áno, tie mám, však tie pozerávam si tiež. Vy síce vravíte, že nie ste odtiaľto, ale pozeráte aj televízu Panoráma, aj my tam uverejňujeme rôzne informácie o akciách. Nepozerám. Povedz mi, odkiaľ čerpáš informácie o kultúrnom, spoločenskom či nejakom športovom dianí vo vašej obci? A nečerpám, vôbec ma to nejako neinteresuje. Čiže keď sú nejaké udalosti, tak tam nechodíš? Idem sa pozrieť, ale není to úplne gro toho, čo by som chcel. A odkiaľ vieš, že to tam je? Z rozhlasu. A odkiaľ si? Z Hrabičova. A keď je nejaká teda takáto udalosť vo vašej obci, tak sa rozhoduješ podľa asi toho, čo ťa baví, že či tam ísť, či tam neísť, alebo ideš pozrieť na každú, aby si to zhodnotil? Ako kedy, ako sa mi chce. Takže tak asi. Chodíš s rodinou alebo s kamarátmi? S rodinou.